Tak vítam pri ďalšom videu. Moje meno je Peter Druska a teraz si porozprávame o tom, ako vzniká graf funkcie kosínus. Odkazujem sa na predchádzajúce video, kde som pojednával o tom, ako z jednotkovej kružnice je možné generovať hodnoty kosínus trigonometrickej funkcie. Ukázali sme si, ako tie hodnoty vznikajú. Zapísali sme si ich do tabulky a v tejto chvíli ideme urobiť graf pomocou práve tabulky nejakých zaujímavých hodnot funkcie kosinus. No dobre. Ako prvú vec, čo treba spraviť, je narysovať súradnicovú sústavu, ktorá by mala byť dostatočne presná. Ideálne, keď si vezmeš na pomoc pravítko. Všakže. Takže ja urobím číselnú os x dosť dlhú, aby to všetko bolo pekne vidno. Číselnú os y dám trochu viac vľavo, ale nie úplne. Trochu viac vľavo od stredu. Aby nebola úplne v strede, ale aby nebola úplne že na hlavu, niekde na kraji. Aby sme trochu videli aj jednu, aj druhú stranu, čo sa tam odohráva. Dobre teda, takže jednotku na osi y budeme reprezentovať vzdialenosťou 5 cm na pravítku. Takže tu bude 1, tu bude minus 1. A hodnotu 2π dáme, tu je 16, tu je 10, tu je veľmi moc. Dobre, nechajme hodnotu 2π, koľko dáme? Dáme 12, čiže 12 je 2π. Pi pol je tým pádom, alebo teda pi, teda polovica 2π je 6, čiže pi. Potom máme polovicu z pi pol, to sú 3 cm. Ďalšia polovica z pi sú ďalšie 3 cm. Čiže prvá, druhá, tretia, 3π pol. Teraz potrebujeme pi tretín a pi šestín. Čiže skúsme najskôr pi tretín. Tretiny zo šestky sú dvojky. Čiže toto je pi tretín. Toto budú dve pi tretiny. Dve pi tretiny. Tri pi tretiny. Štyri pi tretiny. 5 pi tretín, 4 pi tretiny, 5 pi tretín. Takto. Potom ešte máme šestiny. Šestiny sa dosť výrazne prekrývajú s tretinami a polovicami. Šestiny sú v centimetrových vzdialenostiach. Čiže jedna šestina a tam, kde ešte nie je čiarka nad číslom, tam urobíme práve tú čiarku. Takže toto je pi šestina, 1, 2, to pi rovná sa 6 pi šestín a o jednu menej je 5 pi šestín. 6, 7 pi šestín je ďalšia chýbajúca časť a 2 pi je 12 pi šestín, vlastne tých 12 cm. Takže toto bude 11 pi šestín. Dobre. Urobme podobné aj na druhú stranu. V zásade môžeme pekne centimetr po centimetri urobiť to isté, ale zrkadlovo s hodnotami mínus. Mínus 2 pi tretiny,
minus 5 pi šestín minus pi. Musím to dávať trošku menšie, pretože to minusko mi zaberá miesto. Minus 7 pi šestín minus 4 pi tretiny, 3 pi, minus 3 pi pol, minus 5 pi tretín, minus 11 pi šestín, minus 2 pi. No, to je nula. Tak poďme na to. Podľa tabulky, ktorú sme vygenerovali, zoberme hodnotu v nule. Hodnotu v nule. Ja si zoberiem na pomoc, povedzme, modrú. Funkcia kosinus bude tmavou modrou farbou. Takže v hodnote 0 kosinus nadobúda jednotku, hodnotu 1. Pozrime sa, kde ešte nadobúda hodnotu 1 podľa tabulky, a síce to je v hodnote pi a 2, nie, v pi je minus 1 a 2 pi je 1, čiže 2 pi bude jednotka. Takto. To bude znova v jednotke. Z tohto sa dá v rýchlosti usúdiť to, že tá, ako, nech tá funkcia vyzerá akokoľvek, alebo graf tej funkcie nech vyzerá akokoľvek, tak sa bude opakovať po 2π. Čiže tam bude znova perióda 2kπ. Už teraz vieme z toho usúdiť. Perióda kosínus x 2kπ, pričom k patrí z. Ako na to prísť bez toho, aby si videl graf, je to, že pozri sa na také x-ové súradnice alebo x-ové hodnoty, kde y-ová hodnota nadobúda rovnakú veľkosť. To znamená, najľahšie to vidno na jednotke, lebo jednotka je cool, že ukázať na prstoch. Takže to je 0 a 2 pi. A potom bude zase 4 pi, 5 pi, 6 pi. Čiže to je perióda. Perióda je znova 2 pi. To znamená, kedy na tej jednotkovej kružnici zase dostanem do pôvodného bodu, odkiaľ meriam uhly. Dobre. Poďme skúsiť teraz pi. Pi bola minus jednotka, takže ja si vezmem zase čo najpresnejšie ten bod, aby ten graf vyzeral eňoňuňo. To bude tu, či pi bude minus 1 a teraz mi neostáva nič iné, ako urobiť už len ostatné body tak, ako idú. Pi šestín je odmocnená z 3 lomeno 2. Ja si pomôžem kalkulačkou teraz. Odmocnená z 3 deleno 2, 0,866 a tak ďalej. A keď to chcem dať na 5 cm, tak to prenásobím 5. Čiže 4,33 je hodnota odmocnená z 3 lomeno 2. 4,33 to bude tu. Takže máme, nechcem hrubú fixku, chcem tenkú. Odmocnená z 3 lomeno 2 na tejto úrovni a tam bude pi šestín. Čiže pi šestín bude tu. Dobre, to je ďalší bod. Pi štvrtín, alebo dajme pi štvrtín. Ešte pi štvrtiny nám tu chýbajú, všakže. Štvrtina pi. No dobre, dajme ešte štvrtiny pi, tie som zabudol.
Štvrtina pi, to je 6 deleno 4, je 1,5, všakže. Čiže tu je štvrtina pi, 1,5 plus 1,5 je 3, to je tu, 4,5, to je tu. Čiže toto je pi štvrtín, 3 pi štvrtín a znova 1,5 tu, 4,5 tu. Čiže 3, 4 pi štvrtín, toto je 5 pi štvrť, 6, 7 pi štvrť. Tak, čiže máme už aj pi štvrtiny, na tie som trochu zabudol, takže sa štvrtinám ospravedlňujem. A znova to isté urobíme aj na druhú poloos. No, takže tu je mínus pi štvrť, tu je mínus 3 pi štvrť a znova tu a tu. Čiže mínus 5 pi štvrť a tu je mínus 7 pi štvrť. Dobre, môžeme pokračovať v grafe. Takže v pi štvrtinách je to odmocnenie z 2 lomeno 2. Znova si zoberiem na pomoc kalkulačku. Odmocnenie z 2 lomeno 2, 0,707 a tak ďalej. Musím to natiahnuť 5 cm krát 5, 3,54. 3,54 je tu. Čiže to odmocnenie z 2 lomeno 2. A môžeme využiť takú fintu, že urobíme si tie čiary jednotlivých význačných hodnôt pozdĺž celého grafu, respektíve súradnicovej sústavení, a aj na jednu, aj na druhú stranu. Ušetríme sa tak ďalšieho merania pre ďalšie opakujúce sa hodnoty. Čiže pi štvrtín odmocnenia z 2 lomeno 2. To je tu. Pi pol je jedna polovica. Jedna polovica je veľmi jednoduchá. To je 2,5 hodnota na osi y. A znovu, jednu polovicu urobíme zase ako čiaru ponad celú os x. Samozrejme nie úplne ponad celú, lebo to by sme tu boli do nekonečna. Ale tam, kde to treba. Takže v pi tretinách je to jedna polovica. OK. A pi pol je 0. Teraz ideme na druhú stranu. Na druhú stranu, keďže funkciu kosinus generuje jednotková kružnica, to bude symetrický. Takže symetrický zoberieme do kružidla hodnotu na kladnej polosi y a prenesieme ju postupne každú za každou na zápornú časť polosi y alebo na zápornú časť osi y na zápornú polos. Dobre, takže máme tu je mínus 1 polovica, to je mínus odmocnenia z 2 lomeno 2 a mínus odmocnenia z 3 lomeno 2. Urobíme zase pomyslené čiary týchto význačných hodnôt. Takto, to bola mínus 1 polovica. Mínus odmocnenia z 2 lomeno 2. Pokojne si daj čas. Ja viem, že niekedy ťa to nebaví takéto obrázky robiť. Ty chceš hneď počítať.
Ale ver tomu, že tvoj mozog to potrebuje. A k tomu nie celkom dobre rozumieš, tak tvoj mozog sa ti odmení tým, že tomu budeš chápať viac, keď si dáš čas a dáš si skutočne záležať na tom, ako niečo nakresliť v matematike. Dobre, 2 pi tretín je minus 1 polovica. Čiže ideme na ďalšiu hodnotu. 2 pi tretín je minus 1 polovica. Tu. 3 pi štvrtín minus odmocnená z 2 lomeno 2. Čiže ty už vieš, na základe symetrie, a ak si si pozrel predchádzajúce video, že tie hodnoty idú postupne cez seba, neskáču krížom krážom. Idú postupne zľava doprava, z hora nadol. Čiže ono to pekne ide. Od jednotky a minus jednotky sa to odráža a ide to zase naspäť. Čiže v 7 pi šestinách je to minus odmocnená z 3 lomeno 2. V 5 pi štvrtinách je to minus odmocnená z 2 lomeno 2. V 4 pi tretinách je to minus 1 polovica. 3 pi pol máme 0. A ideme znova na kladnú časť osy y. V 5 pi tretinách je to 1 polovica. V 7 pi štvrtinách máme kosinus tej hodnoty odmocnená z 2 lomeno 2. A v 11 pi šestinách je to odmocnená z 3 lomeno 2. Čiže máme zatiaľ takýto priebeh. Samozrejme, tam patria aj hodnoty medzi tým. Hej, my sme si počítali len tie pekné hodnoty v úvodzovkách, ale aj tie hodnoty medzi tým, to by sme tu boli do nekonečná. Ale keby sme to spravili, fakt poctivo, tak tých bodočiek by bolo nekonečne veľa vedľa seba a vznikol by krásny graf funkcie kosinus nad celou reálnou osou alebo nad množinou reálnych čísel. Vyzeral by nejak takto. A otázka je, ako pôjde do zápornej časti osy x. No, keďže ty vieš, že symetria tu platí nejakým spôsobom a od jednotky a minus jednotky sa hodnoty kosinus otáčajú, odrážajú a idú zase naspäť, tak od tejto jednotky sa otáčajú a idú zase smerom dole. Takže môžeme pokračovať v logickej úvahe, že v minus pi šestinách to bude odmocnená z 3 lomeno 2. V ďalšej hodnote to bude tu. V ďalšej hodnote to bude tu. V ďalšej hodnote to bude 0. Dobre. Cez 0 to prechádza do zápornej časti osy y. Postupne tu. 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 A jednotka bude tu. Áno, dobre. Takže máme ďalšie body osy funkcie kosinus x. No a od minus pi zase to začína rásť. Samozrejme, keď ideme smerom doľava. Takže máme bod tu. Máme bod tu. Máme bod tu. Tu. Čiže tie zvýrazníme. No a ideme ďalej. Už použijeme všetky body, čo máme k dispozícii. Nech je náš graf naozaj kompletný. A minus 2 pi je to plus 1. Musíme to tú jednotku si zase prevziať z osy y, pretože tam nemáme vodiacu čiaru. No, dobre. Tak teraz sa na to pozri. Keď spojíme tie body, nemusia byť nutne presne. Ide o to, že čo dokážeme z grafu vidieť. Z grafu vidíme napríklad to, okrem periódy, že naozaj sa opakuje po 2 pi, keď urobíme
pi minus, minus pi, čiže táto hodnota je pi, táto je minus pi, a keď robíme pi minus, keď odčítame jednu hodnotu od druhej, tak máme pi plus pi, to sa rovná 2pi. To je skutočne tá perióda, ktorú sme zistili iba z dvoch bodov na začiatku. Čo môžeme ďalej zistiť? Že keď zoberieme rovnakú hodnotu na osi y, tak získame ekvivalentné hodnoty na osi x, ale s opačnými znamienkami. Pi tretín minus... Nie. Pi štvrtín minus pi štvrtín. Keď zoberieme zase tieto hodnoty, tak získame pi tretín minus pi tretín. Hej, čiže mení sa znamienko na osi x, ale nemení sa na osi y. Inak povedané, kosínus x je párna funkcia, lebo kosínus minus x, povedzme minus pi tretín, sa rovná kosínus x. Hej, čiže znamienko pri celej funkcii ostáva zachované, ale znamienka vo vnútri sú vystriedané plus a minus. Hej, to je funkcia párna. Teraz poďme zanalyzovať, kde klesá a kde rastie. No klesá na ktorom intervale? Od jednotky do pi. Čiže odtiaľto klesá a povedzme, že odtiaľto rastie. No, takže zoberme si jednoducho tie krajné hodnoty z týchto intervalov a pridajme periódu. Čiže rastie na intervale minus pi a znova sa začína opakovať ten interval od pi. Čiže musíme pripočítať tú periódu 2k plus 2k pi. To je ľavá hodnota a pravá hodnota je 0 a znova ďalšie plus 2k pi o ďalšiu periódu. Čiže tu rastie a klesá na intervale od 0 plus 2k pi až po pi plus 2k pi. Môžeš to napísať úplne takto, ako to je, ako to vidíš. Dá sa to samozrejme aj zjednodušiť, aby tam bolo vidno, že tam sú nejaké nepárne alebo párne čísla, ale je to úplne jedno. Pričom káčko je celé číslo. Celé číslo kvôli tomu, že to môže ísť aj do plusových častí x, aj do minusových častí x. No a ešte poslednú vec, čo si povieme o funkcii kosinus, je, že kde má maxima minima. Čiže maximum má v bode 0 plus 2k pi a maximum sa vlastne rovná, dáme takto do zatvorky, sa rovná 1 a minimum má v bodoch pi plus 2k pi a to sa rovná minus 1. Tieto body nepatria do tých intervalov, kde rastie a kde klesá, pretože v tom konkrétnom bode, v tej jednotke povedzme, alebo v tej minus jednotke na y-ovej osi mám teraz hovorím, prípadne 0, pi, 2, pi a tak ďalej, tak ten interval ani nerastie, ani neklesá, sa otáča. Hej, tam funkcia akoby stojí, je konštantná v tej danej malilinkatej chvíľke. A tým pádom hovoríme o maximách, minimách. No dobre. A ešte poslednú vec, čo treba asi povedať, že aký má vzťah k funkcii sinus. Ja sinus skúsim len tak načrtnúť. Takže funkcia sinus, kde máme pi pol, tu máme pi pol, tu máme pi,
funkcia sinus vyzerá nejak takto. Funkcia sinus vyzerá nejak takto. A oni sú veľmi podobné. Správajú sa rovnako, nadobúdajú tie isté hodnoty na osi y, len pre trošku iné hodnoty x. Preto bola nazvaná funkcia kosinus, lebo kosinus kosinus to ko znamená, že je to komplement, čo z latinského originálu znamená doplnok. Je to doplnok o funkcii sinus práve kvôli tomu, že keď máme pravouhlý trojuholník a daný uhol, tak sinus je pomer protiľahlej ku prepone a kosinus je pomer priľahlej ku prepone. Hej. To z toho vychádza, že je to komplement, je to doplnenie do toho trojuholníka, do tých trojuholníkových vzťahov. A z toho vychádza aj názov grafu, že to tiež funkcia kosinus. No a ešte mi nedá spomenúť jednu vec. Všimni si takéto dačo, že funkcia kosinus nadobúda v hodnote pi pol hodnotu 1, kým funkcia sinus v hodnote 0. Čiže je akoby tak trošku posunutá. Takže dá sa napísať takýto vzťah, že kosinus x rovná sa funkcia sinus x posunutá doľava o pi pol. Čiže sinus, keď posunieme x o nejakú hodnotu niekam. Hej. A teraz môžeme to skúsiť, že neviem, či sa to na takejto kalkulačke dá. Sinus pi pol pi deleno dvomi. A keď do tej zátvorky pi pol dáme minus pi pol, čiže sme tie hodnoty dve odčítali, tak dostaneme 0. A keď teraz urobíme kosinus 0, tak je to 1. Skúsime ten sinus upraviť tak, že to minusko medzi nimi upravíme na plusko. Taktiež to máme ako 0. Takže táto moja úvaha nie je úplne presná. Možno, že len neviem narábať s tou kalkulačkou. Kosinus x je len posunom hodnoty funkcie sinus. Hej. Skúsme takú vec, že dosadíme za x ko 0. Dosadíme za x ko 0 a teraz to bude 0 a aj to bude 0. Čiže výsledok bude, že kosinus 0 sa rovná koľko? Sa rovná 1. A zároveň sinus 0 plus pi pol, sinus pi pol sa tiež rovná 1. Čiže platí takýto nejaký vzťah, ktorý samozrejme na kalkulačke som neodhalil. Bol to nejaký pokus, ako prísť na to, ako tie hodnoty odhaliť, kam sa ktorá má posúvať. To mi trochu nevyšlo, ale nevadí. Všimni si, že je to len posun jednotlivej funkcie o pi pol. Je to taký ten ako keby rozdiel o 90 stupňov. Skutočne, keď sa pozrieš teraz do jednotkovej kružnice, tak kým sinus začínal odtiaľto, hej, čiže išiel akoby z nuly, tak kosinus ako keby začínal odtiaľto. Čiže ako keby otočený o tých 90 stupňov. O tých pi pol. A tých pi pol je práve tu. Dobre. To je na dnes všetko.
Verím, že sa ti to páčilo, že si sa niečo naučil alebo naučila. Ak bolo niečo nesprávne, niečo nedobré, daj mi vedieť. Rád sa opravím, rád to opravím, takže maj sa pekne zase pri ďalšom videu.